Dedo Mráz znovu našiel spôsob, ako sa vydá na cestu s množstvom balíčkov, ktoré tento rok prichystal pre deti. 30. decembra zastavil sa v rádiotelevízii obce Kovačica, kde ho privítala hrstka detí s úsmevom na tvári a iskierkami nedočkavosti v očiach. No áno, pravda, že ako každý Deda Mráz, my sme prišli do severného pola. Znači, ja, môj Rudolf, aj moji Irvasi, cestovali sme dobre. Rudolf troška, nožička ho boľala, ale dobre prešlo všetko. Deti boli dobrie. To je najvážnejšie, že sa deti na zdravie, aj šťastnie, aj dobrie. Aj všetky deti dostali paketike. Deti si žiadali šakovo. Žiadali si, môžem vám povedať príklady, žiadali si dron, žiadali si iPhone, žiadali si šakovaké maličkosti. A ja ako Deda Mráz som im to všetko nabavil. Deti dostali krásne darčeky a za tie sa Dedovi Mrázovi zavďačili priliehavými básničkami a pesničkami. Ja som malá reverička, pýtam si ja to kozí. Skoláčak, zrváčak, vypustí vás hýši ptáča. A to ptáča štiepu, tam bol pána, tam bol a ja si ho vítam. Ty na leci pýtam, ty na leci dajte. Zimné sviatky sú príležitosťou na vyslovenie prianí do budúceho roka. Pred sankraj starého roka svoje novoročné priania vyslovil aj sám Dedo Mráz. Ja by som si ako Deda Mráz zažiadal za všetkých, ako Dedo Mráz zažiadal za všetkých. Veľa zdravia, aj deti na nás počúvajú, aj bude všetko dobre.